zdravotným stanom predsedu vlády Slovenskej republiky. Robert Fico dnes absolvoval chirurgický zákrok, o ktorého podrobnostiach vás bude informovať pani riaditeľka. Ako približne 2,5 necelej dvojhodinovej operácii sme sa, lekársky tím sa snažil, aby sme dokázali posunúť stav pacienta a bližšie pozitívnej prognóze. Jeho stav je naďalej veľmi vážny, ale aj tento zákrok umožnil, aby mohla prebehnúť aj kontrola, aj zlepšenie hojenie jednotlivých pripravených poranení. To je tej lekárskej časti. Myslím si, že ešte bude niekoľko dní trvať, aby sme mohli definitívne vedieť smer toho vývoja. A ja vás všetkých poprosím o trpezlivosť a ešte raz sa chcem poďakovať za všetky slova podpory, ktoré sa nám dostávajú. Rovnako platí, že všetky úlohy, ktoré majú na sebe jednotlivé ministerstvá, pokračujú ďalej, čiže nejakým spôsobom nie je zmrazený alebo akýkoľvek spôsobom zastavený od krajiny. Všetky procesy fungujú ďalej a myslím, že takéto krátkodobé opatrenia, ktoré sme v minulosti zažili, sa nejako nikdy nepopíšu a nepopisujú pod prácou, ktoré vykonávame všetci v rámci jednotlivých ministerstiev a úloh, ktoré nám ukladá ústava a zákon. Tak štát je stabilný, aj pacient je dnes stabilný a myslím, že aj dnešný zákrok, ktorý pani riaditeľka popíše bližšie, nám proste umožní byť bližšie k pozitívnej prognoze. Ďakujem pekne.